Zdravím všetkých priaznincov FM Slovakia.com, opätovne Paťo alias Patres 10 a tentokrát si k tomu našemu článku, ktorý máme na pridanie grafiky, spravíme aj video pre začiatočníkov, pretože asi je lepšie vidieť ako len čítať. Takže poďme na to. Prvé, čo musíme spraviť, je samozrejme ísť na našu stránku fmslovakia.com. Ak ste ju dodali správne, nemalo by to byť nič ťažkého. Uvidíte hneď túto prvú stránku, kde hneď na začiatku vidíte najnovšie vytvorené dresy pre sezónu 21-22. Tým, že pravdepodobne predpokladám, že ste nováčikovia, najideálnejšie by bolo kliknúť si priamo na tento titulok a presmerovať sa na sekciu daných dresov. Tu vidíte všetky dresy, ktoré sme doposiaľ pre danú sezónu vytvorili. Je ich momentálne pri natáčaní tohto videa viac ako 80. Ďakujem veľmi pekne všetkým spolupracovníkom v rámci projektu All Star Kit Makers, ktorí mi pomáhajú vytvárať tieto ligové dresy. Ako vidíte, v tej sekcii sú uvedené jednotlivé statusy pri každých ligách, čiže kedy bol naposledy vydaný update k danej lige. Keď tam vidíte to new, tak je to najnovšie pridaná liga za posledný týždeň, pretože som sa rozhodol, že by bolo ideálne vydávať to v pravidelných intervaloch a tým pádom vydávam nové prídavky a samozrejme aj aktualizácie týchto starších líg vždy cez víkend od piatka až do nedele. Takže poďme napríklad na tú najnovšiu Bosnu a Hercegovinu. Ak ju chceme stiahnuť, tak klikneme si na toto tlačítko View. Presmeruje nás to na novú podstránku priamo k tejto danej lige. Vyberiete si jeden z dvoch downloadov, ja využívam Dropbox, takže dáme Dropbox a prejdeme si do dokumenty, alebo ak neviete, kde sú dokumenty, tak samozrejme tento počítač, potom harddisk, kde máte nainštalovaný váš systém, štandardne to býva C, čiže na C, používateľia alebo users po anglicky. Vyberiete si vašeho usera alebo vašeho používateľa, u mňa aj to patrí, alebo som zabudol K. Prejdeme do dokumentov, nájdeme si Sports Interactive. Ak náhodou toto ešte nemáte, tak pravdepodobne ste ešte ani FM-ko nezapli, čiže musíte to FM-ko najskôr zapnúť, aby sa vám tá prvá stromová štruktúra vytvorila a hneď v zápäti to môžete vypnúť, aby ste mohli pokračovať v pridávaní tých prídavkov. Prejdete samozrejme do ročníka, ktorý aktuálne hráte, keďže sa bavíme o tom najnovšom, no predpokladám, že tam máte adresár Football Manager 22. A tu sa musíte pozrieť, či máte adresár Graphics. Ak ho náhodou nemáte, tak musíte vytvoriť nový adresár a nazvať ho Graphics. Presne takto isto, ako to vidíte tu. Otvoríte ho a tu už ide samotné vkladanie tých jednotlivých grafických prídavkov. A keďže ja mám rád poriadok, tak idem podľa štruktúry, ktorá je zaužívaná aj v rámci FM, čiže mám tu adresár Pictures, kde idú vlastne všetky grafické prídavky a mám tu adresár Kids. Potom následne tu máme nejaké štandardné dresy, ktoré sme tiež vytvorili, uvidíte ich za chvíľočku aj v hre a mám tu adresár FM Slovakia Kids pre danú sezónu, ktorú som si rozdelil znova na Nations a Clubs. Nations sú samozrejme tie medzinárodné dresy, to znamená pre reprezentácie, a Clubs sú klubové dresy, čiže v našom ponímaní ligy. Vôjdeme si do klubov, opätovne mám rozdelenie podľa svetadielov, keďže máme Bosnu a Hercegovinu, ktorá je v Európe, tak Bosnu a Hercegovinu budeme ukladať do Európy. Dáme uložiť, následne sa mi Bosna a Hercegovina uložila, super, výborne. Ak používate Google Chrome, tak kliknete na túto šípočku a dáte si zobrať v priečinku. Alebo pôjdete z prieskumníka a nájdete si daný súbor už v tej ceste, kde sme si to uložili. Následne, ako náhle mám označený tento súbor spakovaný, ktorý som si teraz stiahol, kliknem si naň pravým tlačítkom a cez 7-zip alebo WinRAR alebo ktorý software používate na extrahovanie spakovaných súborov, tak si dáte na položku Extract Here, čiže rozbaliť tu. Ako vidíte, ja v tej záložke už mám dosť veľa tých dresov nahádzaných, čiže tie už tam sú a teraz tam pridáme tú Bosnu. Takže Extract Here.
samozrejme 7-zip mi rozpakoval daný súbor na adresár, v ktorom aktuálne sú dresy pre Bosnu a Hercegovinu. Čiže nový adresár Bosna a Hercegovina Premier League, máme tu 26 dresov plus jeden config file. Teraz potrebujeme prejsť do Football Manageru, aby sme si ukázali, ako tie dresy načítať v hre. Takže preklik do Football Manageru a ako vidíte, ja už mám tu Sarajevo, kde dresy nie sú. Teraz sme si ich tam rozpakovali. Keď mi neveríte, môžem prejsť opätovne na Bosnu a Hercegovinu. Nájdete si to jednoducho, že kliknete sem, napíšete Bosnia alebo tú krajinu, ktorú ste aktuálne rozbalili a chcete sa pozrieť, či tam tie dresy máte. Dáme si Bosnia. Môžeme si kliknúť napríklad na Radník. Radník tiež nemá žiadne dresy. Prejdeme na FM, Preferences a tu sa pozastavíme. Takže štandardne asi budete niekde tu. Následne prejdete do Advanced a dáte si Interface. Odporúčam toto mať vypnuté, pretože to je načítavanie do medzipamäte. Zrýchľuje to počítač alebo štart hry, avšak neprejavia sa tam nikdy nové grafické prídavky, ktoré ste vložili do hry medzi tým, ako ste ju hrali, respektíve znova spustili. Pretože hra má v medzipamäti načítané tie grafické prídavky, ktoré ste tam mali, dokedy ste nepremazali túto medzipamäť, a pomáha vám spúšťať hru rýchlejšie, avšak nenačítava nič nové. Čiže toto vypnúť a potom následne samozrejme toto mať zapnuté, čiže vždy keď stlačíte toto confirm, aby sa vám znova načítala hra, respektíve znovu načítal skin a tým samozrejme načítal všetky grafické prídavky z tých adresárov, ktoré sme videli v Graphics. Keďže ja som tu zatiaľ nič nezmenil, tak nemám toto confirm aktívne, teda to neviem spraviť, ale mám toto druhé tlačítko Reload Skin. Ak máte toto zapnuté, ako napríklad ja tu, vidíte, teraz som spravil zmenu, tak už to mám modré, a chceli by ste premazať vlastne medzipamäť, máte tu možnosť cez toto reset a tu máte clear cache. To keď stlačíte, tak samozrejme vám vymaže medzipamäť a znova ju načíta. Ja sa vrátim späť, ako som to mal, a dám si teraz tým, že ja keď stlačím Reload Skin, tak toto, ako vidíte, znova mi premáže medzipamäť a načíta mi skin, tak stlačím Reload Skin a tým pádom mi malo načítať všetky grafické prídavky odznova. Takže ideme na to. 3, 2, 1, štart. Ako vidíte, loading image data for the new skin, čiže načítava všetky grafické prídavky, ktoré sú Graphics, a ako vidíte, automaticky nám dotiahlo aj dresy pre Radník. Keďže máme vytvorené iba 2, tretí nemáme, tak vidíte iba 2. Môžeme samozrejme sa vrátiť, pozrieť si napríklad Sarajevo. Sarajevo má všetky 3 dresy a vidíte ich už priamo v hre. Takže dúfam, že to nebolo príliš náročné a pochopili ste, ako sa to robí. Ak náhodou nie, komentár dolu pod video a ukážeme si nejaké, alebo dovysvetľujeme si buď v komentároch alebo na novom videu, ako pokračovať ďalej. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Zdravím vás, Paťo, a zostaňte nám verní. Čauko.